To je to miesto, kde boli trepáče. A pesnička Za našim blokom bola nepriamo inšpirovaná tými trepáčmi. Ale v skutočnosti sa nič také nestalo, čo tam sa spieva. Že to je všetko vymyslené. Ale neviem prečo práve toto miesto stalo s nejakým zdrojom celého toho reťazca tvorenia textu. Ale pravda, že Miloš Petia býval tuto v tomto dome. Ja som býval v prvom vchode, on v treťom. A myslím, že býval niekde hore, ako sú tie okná. Každý trepač je v podstate vymyslený tak, aby sa na ňom dalo sedieť a kývať s nohami, lebo ináč, ak by som nohami nekýval, tak mi strpňou, hej, vlastne, papička, že musíš kývať s nohami. A Nora nevieš, či už? Nora bola vymyslená. Okej. Spolužiačka asi do základnej školy. No, je to možné. Ale nemal som spolužiačku Noru. Nie, nemal si, bol si zamilovaný. No, začínajú mi trpnúť ľava noha. Hež, kývem. Tu sa dávali koberce, no. Za našim blokom deti sa hrajú s bodliakmi. Kto ho trápi, ten v podstate vyhráva. Pozerám sa, Nora sedí na trepáči.